Môžeme si ešte to vkladať. Miško, Recko, musíte silno točený, čiže víš, čo musíš dať? Prichádza, hej! Nerobte mi kokos. Počujem ma, daj na fotku, ale Čo? Máš mysleť na to. na čo? Dám ti fotečku peknú. Daj. To si také nervózny. Kokos, takého spoteného. Posledná fotka pred... Video. Toto video ide na YouTube. Tu nikto nič nerobí takto, ty to sa... Počúvaj ma, to že vraj není pomáha si. Ja ťa pripnem. Poď, ideš. To není vysoko. Podrž si svoje náčinie. Ešte 4 telefón. On je na vajka veľmi citlivý, víš. Nereže ťa? Dobre. Nepálí ťa? Nemá na chlamydie. Do včera ťa nepálí? Hryby, nejsú hryby. Ne, Vajko, to musíš ísť na trubičku, jasné. Mám dobrého. Počkajte, nerešte, nemôžem vysvetliť. Dohľadáš sa, skočiť, hej? Dohľadáš sa. Dojde ti to lano s tou karabínkou, odsvakneš, pripneš ju sem, na to červené. My ťa za to nadľahčíme, toto sa ti povolí, odšrobuješ a zbavíš sa tohto lana. Hotové, vybavené, ideš. Prajem príjemnú cestu. Viktor. To je Hektor, ale Viktor. Vicky! Prichádza Hektor! Táško, nie je možné nahrávať video. Takže donesí... Nesral sa s tým. Prehni sa!